Takže čaute, sme opäť späť, naša druhá skupina. Máme tu teraz takú tímovú poradu, takže bude to vo forme debaty, takže prenechávam slovo tebe, Števo. Dobre, tak základ tej témy bude to, že chceme vytvoriť to ihrisko multifunkčné. Už teraz som odstránil tenisové a volejbalové ihrisko, ktoré sa nebude nachádzať tam, kde je futbalové, a to ihrisko bude vlastne stavané na tom princípe, že nebudú to viacero ihrisk, ale bude to jedno ihrisko. Kde budú viacero čiar pre rôzne športy. Dobre. Môžeš ďalej. A môžeš sa pýtať, aký druh podlahy tam chceš dať? Lakier. Dobre, však len sa pýtam, lebo chápeš, či by si tam nechcel dať niečo iné, napríklad ako mám želce, či neviem, jak sa to volá, ale... Futbal na polovovke? Parkety myslíš? Nie sú parkety, polovovka. No hej, ale myslím si, že by si basketbal alebo tenis, no. Dobre, ale to sa tak na dedine, napríklad sa tak hrá úplne v pohode. Ja chápem, že nie na dedine, ale tak naša škola vyzerá jak dedina, to je pohode. A to bolo volejbal bude? Ako toto sieťka? Bude aj volejbal, ale tá sieťka sa bude ďalej. Ja si tak volejbal, čo bude v tej sieťke prehádať? Prestaň to dojde. No. Čo ďalej? Takže už sme vlastne začali aj s tými meraniami, kde som im dala tie pravé rozmery toho ihriska, takže toto. A je to dobré. Dobre. Dobre. Ale viete svoje úlohy? No, tam scenaristka. Dobre, ale čo máte robiť? Včera vám vedete poslala všetky... Nie, ešte nie, je to počtom zároveň aj s tým upraveným návrhom, ktorý ja... Nechýba jeden člen? Chci toto kúkať. Hej, kameruje. Áno, ten člen. To je jedno. Toto tu je. Ja. Dobre. Takže to je asi všetko, pretože vyhlasujem konec tímovej porady. Ty hlasuješ. Čau.